Takže momentálne stojím pred Európskym parlamentom. Európsky parlament minulý rok organizoval udalosť pre mladých, kde pozval viac ako 5000 mladých ľudí z celej Európy, kde sme diskutovali o nejakých návrhu, myšlienkoch, ktoré by mohli zlepšiť Európsku úniu. A práve teraz, z tejto udalosti, spravili hearingy, kde sme prezentovali pred europoslancami naše myšlienky, alebo čo chceme zlepšiť na Európskej únii. Ja som bol v dvoch výboroch. Jeden výbor je vzdelanie a kultúra, kde som mal návrh, aby sa vytvorili spoločne európske študentské mobilné kartičky, čo znamená, že môžete cestovať s tou istou kartičkou po celej Európe, ale taktiež budete mať aj prístup k knižniciám a univerzitám. A potom som bol vo výbore pre zahraničnú politiku, kde sme diskutovali o spoločnej európskej armáde alebo aliancii a taktiež o ľudských právach. Bolo to dobre v tom, že europoslanci sa k nám mohli vyjadriť a mohli mať tú diskusiu a teraz po týchto hearingoch môžeme spolupracovať a tak pretlačiť naše záujmy mladých, ktoré chceme vidieť v Európskej únii a tak urobiť Európsku úniu lepšiu pre všetky generácie a aby bola tá budúcnosť naša. Takže chcem poďakovať Európskom parlamentu, ale taktiež informačnej kancelárii Európskeho parlamentu na Slovensku a istotu sledujte na oficiálnych stránkach, kde budú tieto hearingy pokračovať aj štvrtok aj na budúci týždeň. Ďakujem pekne. Thank you.